po vašej obľúbenej hudobno-zábavnej show sa najmä spieva a tancuje. A skvelí hostia, Iveta Radičová. Iveta, ze všemi se zaplétá. Ja spievam rada a vôbec to neviem. A Majo Labuda. Ja to vy ste robili Olafa. Sa tiež nenechajú dlho prosiť. No tak Majo. Najlepšia zábava. Letí Fico s Radičovou v lietadle. Je na Jojke. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20:35 na Jojke.